Vieš, čo neskontroluje ani veľa realitných maklérov? V tomto videu odpovedám jednému komentáru a je to list vlastníctva. A bohužiaľ sa stáva, že ho niekedy nekontrolujú ani niektorí realitní makléri. List vlastníctva je dokument z katastra, kde sú všetky právne informácie o nehnuteľnosti. Nájdeš tam napríklad, kto je skutočný vlastník a aké práva sú na nehnuteľnosti zapísané. Na liste vlastníctva môžu byť napríklad záložné právo banky, exekúcia alebo vecné bremeno. Počul som už aj o takom prípade, keď si kupujúci rezervoval nehnuteľnosť a začal vybavovať hypotéku, až počas procesu zistili, že na nehnuteľnosti je exekúcia. Banka v takomto prípade samozrejme okamžite zamietne alebo pozastaví hypotéku. Ak si to zistíš až po podpise rezervačnej zmluvy a už máš zapletený aj rezervačný poplatok, ale ak nemáš dostatok peňazí na vyplatenie exekúcie, potom celá kúpa môže nakoniec spadnúť. Preto je kontrola listu vlastníctva úplný základ pred podpisom akejkoľvek zmluvy. Ak chcete prejsť kúpou nehnuteľnosti bezpečne a bez stresu, ozvite sa mi do správy alebo napíšte komentár.